Ahoj, vítej na kanáli Flying Emotions a dneska tu idem s Kubom. Ideme do hangáru znova, ale dneska si ideme vyskúšať tú trampolínovú časť. Áno, minule sme mali tú časť, čo bola na spodu, ak ste to videl, videli, a teraz pôjdeme úplne hore. Momentálne sedíme teraz v Starbucks, máme horúcu bielu čokoládku. Tak. A to je zatiaľ tak všetko a my to ideme dopiť a potom sa tam zase ozvem. A momentálne sa nachádzame už konečne pred hangárom, do ktorej haly za chvíľku pôjdeme, že? A ideme si kúpiť náramky. A natiaľ si ideme tam sadnúť, lebo to budeme mať až od nejakej 7, čo ešte tak za hodinku, jo? A zaskakujem flipy! Teraz čakáme zase na ten tréning. Zrovna teraz chcela hrať hudba, to nevadí. A my teraz počkáme chvíľočku, nám to strihnem hneď a pôjdeme na tie trampolíny, ktoré ste tam vzadu mohli vidieť. Dobre? Medzi tým tu máme tú rampu, ideme si zaskákať nejaké chvíli. Ale ide. Takže teraz čakáme na ten tréning, lebo pred nami je ešte iný. A my pôjdeme dneska tam hore, ako vidíte. Tam tie trampolíny presne boli. Presne tak. Náš kanál máš v popisku, hej? Áno. Tak si to pozri. Jaká reklama hneď. A hneď ako sme sem pošli, tak už vedeli niektorí, že kde sme, hej? Už som stupliť tu. Takže tak. Dobre, takže my teraz počkáme, neviem, či ešte niečo, niečo zaujímavé, ako sa mi tak mám o tom dám hneď vedieť a vidíme sa asi na trampolínach najbližšie. A zas si tu. No. Už sme hore, že? Tak mi ukáž niečo na trampolíne. To je slabé. Ja som im takto išlo, počkaj. Nejakú 3-6. Výborne, a teraz do trampolíny double. Teraz double. Takže teraz, po nejakom skákaní, pozrite, aký som okrý. Ideme skúsiť ešte nejakú 3-6 do tej peny. Čo robíš? Spím. Tak čau!
najťažšie je, není tak ťažké sa dostať do peny ako z peny. Beko, z kraja. Z kraja? Aha. Prečo? Tak, aby si mal na videu. Vyskúšam tých 160. Tak sa ukáž. Máme tu hodinu tréning, hej. A prešlo 20 minút a ja nevládzem. Ale pozrite sa, on sa ešte snaží. On sa ešte snaží. Ale tiež už mu to dlho nevydrží. Ale ja ešte idem akože, hej, ale ja už... ťažké to. Takže, keď už to tu natáčam, tak im spravím takú reklamu. Príďte do hangar.sk, teda to je webová stránka, na ktorú si kliknete, nájdete podrobnosti o tejto hale. Celkom vstupné je dobre, jo? Takže, keď tak, hangar.sk, hangar.sk. Ahoj. Ahoj. A my ešte ideme niečo zaskákať. Bum. No, takže hodina už prešla a tuto s Kubom už končíme. Pôjdeme naspäť do šatne a ja už nevládzem. Ty vládzeš? Ne. To stačí. A ja si myslím, že celkom dobre sme si zaskákali. Na to, že je vonku zima, tak toto je úplne super. Takže ešte raz hovorím, ak chcete, tak idete do hangára od Šajska. A... Bratislave vo Vojnoroch a náš kanál je v popisku. Áno. Je to zastávka, keby ste chceli s autobusom pri starom letisku. Jo, odtiaľ to máte kúsok. Počkaj ešte. Nerozostruj mi to. Vy to rozostruj. Že? Zostrím. Už? Hm? No. Ale ja nechcem to mať úplne blízko. Dobre. A je to tak úplne normálka. Dobre. A teraz už ideme sa teda, ako som povedal, prezliec. Som smedný. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like. Ak ste tu noví, dajte odber. A zdieľajte toto video, jeho kanál budete mať v popise videa. Alebo to dáme na komunitu, ešte sa rozhodnem, jo? Jedno z toho. Asi tá komunita bude lepšia. Tam je viac ľudí. No, dobre, tak sa majte. Tak skáp! Ešte mňa chcel stiahnuť. Be scared.